Dobre, vítam vás u nového videa na tomto kanáli. Dneska po 100 rokoch mi konečne prišla táto nová klávesnica na izboj K610 Chameleon, mechanická. Tieto kačice tam budeme montovať. Namiesto týchto 4 F1, F2, F3, F4. Soundcheck nový. Soundcheck starý, tu mám túto. Dobre, tak poďme si tam dať teraz tieto kačičky. Sviče sú červeno prihliadny. Tak, takto si to dáme pekne dole a dáme sem kačičky. 1, 2, 3, 4. Tak, to by bolo. Tieto odložíme. Dobre, a to by bolo na toto video všetko. Ešte zapnem počítač a ukážem vám, jak svieti. Funguje? Haló? Joj, takto pekne svieti. Tak, tu by som sa s vami ukončil tu by som sa s vami na tomto videu, možno šorte, neviem, ukončil, tak čaute.